aby som vám na úvod povedal pár slov, ako toto námestíčko vznikalo. V podstate myšlienka zrekonštruovať toto námestie vznikla zhruba pred 2 rokmi, keď sme si spolu s poslancami povedali, prerobiť troška na niečo, čo by slúžilo nám všetkým. V podstate bolo by niečo také živé, možno, že nejaké prvky, ktoré by mali informačný charakter. A dúfam, že za pomoci rôznych organizácií a sponzorov sa nám to podarilo. Žiadna obec nemá tých peňazí na rozdávanie. My sme si tiež nemohli dovoliť z vlastných zdrojov postaviť takéto niečo. Tak som veľmi rád, že sa nám podarilo získať grant od Poštovej banky, mocou ktorého sa nám podarilo toto dielo uskutočniť. Verím, že nám to bude slúžiť všetkým. Verím takisto, že nám vydrží čo najdlhšie. Slúži to pre všetkých a dúfajme, že nám to bude slúžiť pre radosť. Poprosil by som zapnúť displej. A bude v podstate celý deň nám prinášať informácie o aktuálnom dátume, aktuálnom čase, aktuálnej teplote. Skúsili sme na taký prvok, ako je fontána. Dali sme tam niekoľko rýb. Verím, že neskončia na vianočných stoloch. Povedal som, keď sú to žraloci, tak zbytočne ruky netreba tam dávať. Pozerať samozrejme, môžu sa na to, ale aby sa náhodou čo nestalo. Čiže poprosil by som zapnúť celé naše námestie. Takto by nám to malo svietiť počas noci. Je tam osvetlená fontána samostatne, erb obce, nasvietená je podlaha. Teraz by som poprosil nášho pána farára o požehnanie tohto námestia. Prosíme ťa, požehnaj túto oddychovú zónu v mene Otca i Syna i Ducha Svätého.